Čaute, volám sa Dominik a prostredníctvom tohto videa by som vás chcel všetkých pozvať na stretnutie, vlastne na protest, ktorý sa uskutočí 26. v Bratislave. Stretávka je na železničnej stanici o 3. A chcem, aby sme spoločne povedali, že sme proti prisťahovalcom, lebo ono to neskončí pri tomto čísle, že 800, 900. Ono to, keď už im to raz dovolíme, už ich sem príde o mnoho viac. A takisto nemáme spoločnú kultúru, nemáme spoločný jazyk, neskôr budú mať svoje nároky, budú si tu stavať mešity, ináč všetko sú to moslimovia, kresťania to nie sú. Ak ste si všimli na tých lodiach, čo boli fotky, všetko sú to mladí silní chlapi. Proste oni pre ničím neutekajú. Oni, ja si myslím, že boli vyslaní, aby tu rozsievali zlo. A určite za tým majú prsty Američania, to je aspoň môj názor, lebo Amerika rozsieva zlo všade. A keď to vidíme teraz, čo sa deje na tej Ukrajine a ako každý štát dovolí Američanom, aby si tam stavali základne, tak my, normálne ja by tými Rusmi, tak ich už všetkých zrovnal zo zemou, celú tú Ameriku sprostu. Proste chcel som vám len toľko povedať, že príďme na ten protest, všetci zúčastníme sa, všetci mladí, starí, využite to, že máte vlaky zadarmo. Príďte, niekde nás tam čo najviac a povedzme spoločne nie. Európska únia nám proste diktuje všetko už. My už tu nemáme vlastného slova. Ja si myslím, že štát tvoria ľudia. A jednoducho, keď ľudia nemajú slovo, tak potom čo je to za štát? To jednoducho nemôže fungovať. A to, že sme v Európskej únii, tak tí, ktorí nás zastupujú, by mali byť proti tomu. Zásadne proti tomu, lenže nie sú. A viete prečo? Lebo im z toho kvapne do vrecka. Všetky tie peniaze, ktoré oni prispejú, tak jednoducho oni z toho budú mať určite niečo, ináč by to neodhlasovali. Je to všetko chore. A akorát som čítal, že v Norsku chcú zrušiť peniaze. Takže keďže nebudú peniaze, budú čipy a vlastne vy keď pôjdete do obchodu skúpiť chleba, tak sa takto pipnete a to už nebude sloboda. Každý bude vedieť o vás, čo kupujete, kedy to kupujete. Proste to nebude žiadna sloboda a verím tomu, že sa to bude dať aj vystopovať cez satelit, proste tak ako je to s dnešnými mobilmi. A takisto napríklad chcem poukázať na tento genderizmus. Proste pozrite si to, čo je to na nete, hovorí o tom jedna Nemka a vlastne akože mňa to zaujalo. Je to vlastne o tom, ako chcú zničiť tradičnú rodinu. Vlastne napríklad môžem povedať to k tomu, že táto homosexualita, čo sa vyučuje v škôlkach, malým deťom sa ukazuje, ako prebieha pohlavný styk. A malým deťom v škôlke ukazujú, ako treba pchať penis do vagíny, čo kebyže to je moje dieťa, môjmu dieťaťu toto niekto ukazuje, tak ja neviem, čo by som spravil v tej škôlke. Na to som tu ja ako rodič, ja, moja žena, aby sme to vysvetlili, keď to dieťa bude mať na to vek. Ale nie takto, že mu zničí celú morálku. Veď už vidíte, kam tá mládež speje. Každý chlapec má mobil a na plné gule a ide si po ulici, nič ho nezaujíma, fetuje to, drogy to bere. Proste je to, upadáme, strašne upadáme a celý tento systém speje k otroctvu. Ak sa proti tomu teraz nepostavíme, tak už potom asi nikdy. A títo naši vojaci, vlastne, ktorí celý deň nič nerobia a poberajú také peniaze, neviem za čo. Veď nemáme ani, na čo je nám vojsko vlastne, veď nemáme ani lietadla, nemáme nič, nás by zrušili jednou raketou. Tak chcem, aby vlastne išli títo naši vojaci a chránili naše územie, vlastne hranice, aby sem takí tí prisťahovalci neprišli. Lebo keď už sem prídu, budú si nárokovať iné veci a už to pôjde všetko dole vodou. A za týmto všetkým stojí Amerika. Verte tomu, či nie, ale Amerika, ja neviem, či sa oni tam nudia alebo čo, ale všade vyvolávajú len vojny, konflikty, morálku kazia tých detí a Angličania takisto, Veľká Británia. Maker, ja by som, mám normálne na to nervy, keď to vidím. My sme kresťanský štát, musíme si uchovať naše tradície, hlavne kresťanstvo, sme kresťanský štát, tak si to uchovajme a nedovolme týmto, jak to poviem, slobodomurárom zničiť našu krajinu.
To je všetko, tak dúfam, že vás príde čo najviac a teším sa na to stretnutie. Čaute.